Prešovské múzeum rusínskej kultúry sa bude sťahovať. Budova, v ktorej sídli, je vraj v zlom stave. Rusíni hovoria o likvidácii múzea. Podľa ministerstva kultúry nič také nehrozí. V tejto časti expozície prezentujeme dejiny grécko-katolíckej cirkvi. Múzeum rusínskej kultúry už 13 rokov sídli v budove bývalých kasární na Masarykovej ulici v Prešove. Interiér zrekonštruovali len pred 3 rokmi. Nové vecka sú tam, všetko je tam nové. Pri zemi je nové korenie, nová elektroinštalácia. V stálej expozícii tu prezentujú dejiny Rusínov. Cez emigráciu až po tie 50. roky, kedy Rusíni boli zakázaní ako národnosť. Návštevníci tu môžu vidieť, v akých skromných podmienkach kedysi žili, i obdivovať zmenšeniny drevených kostolíkov zo severovýchodného Slovenska. Takisto sú to aj makety už zaniknutých chrámov. Expozície sú síce vystavené v zrekonštruovaných priestoroch, no celkový stav budovy je podľa ministerstva kultúry vraj žalostný. My spracovali stavebno-technický stav tejto budovy. Nie je moc lichotivý. Tieto vyjadrenia považujem za zavádzanie verejnosti, lebo nie je budova až v takom zlom stave, že by tam múzeum nemohlo pokračovať. Nemôžeme my vyhadzovať peniaze na energie, ale musíme to celé zefektívniť. Múzeum sa preto rozhodli dočasne presťahovať. Dočasne premiestnime toto múzeum do priestorov, ktoré máme dohodnuté v rámci našej rezortnej organizácie v Prešove. By to malo byť ako priestory vedeckej knižnice, 2 kancelárie v rozsahu možno niekoľko desiatok metrov štvorcových. Je to faktický zánik múzea a všetkého, čo sa 20 rokov budovalo. Nie je to vhodný priestor. Vhodným priestorom sú kasárne, ktoré treba opraviť. Ministerstvo kultúry odmieta špekulácie o rušení múzea. Na základe podnetov niektorých rusínskych predstaviteľov sa zaoberá aj možnosťou jeho presťahovania do Medzilaboriec bližšie k tejto komunite. S tým sa nestotožňujeme, pretože sú Rusíni predsa aj v iných regiónoch. Ponechali sme si po dohode so všetkými aktérmi tento priestor ešte otvorený a konečné rozhodnutie nepadlo. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Marky.